Ahoj, som Štefan Agašvári. Dneska vám ukážem prezentáciu čokolád HLBS. HLBS si zakladá na produktoch splňujúcich jedinečné a najprísnejšie štandardy kvality. Všetky naše výrobky od vývoja až po konečné skúšky sú vyrobené podľa normy ISO 9001-2009 v kvalifikovaných laboratóriách. Považujeme za dôležité zabezpečiť našim spotrebiteľom také produkty, ktoré sú najviac potrebné z hľadiska zachovania ich zdravotného stavu. Firma HLBS má produkty v troch kategóriách: čokolády, vitamínové doplnky a kozmetiku. Čokolády. Jedným z našich najpopulárnejších produktov je čokoláda, ktorú veľké percento populácie mimoriadne miluje. Vy milujete čokoládu? Takmer 90% ľudí miluje čokoládu. Avšak pri konzumácii čokolády už pri prvej kocke mnohí myslia na to, že priberú na váhe. Tradičné čokoládové výrobky sú konzumované pre potešenie. Naše produkty sú nielen pre potešenie, ale aj kvôli zachovaniu zdravia. Podarilo sa nám odstrániť pocit viny pochádzajúci z konzumácie čokolády. Nakoľko naša čokoláda neobsahuje žiadne škodlivé látky ani cukor, nemusíte teda mať pocit viny a zbaviť sa potešenia. Naše čokolády obsahujú humínové látky, prírodnú vlákninu a naše produkty sú nielen plné zdravých živín vhodných pre zachovanie zdravia, ale zároveň podporujú aj detoxikáciu organizmu a podporujú chudnutie. Neobsahujú žiadny cukor. Sú výborné aj pre deti. Aj vy môžete mať telo, ktoré si zaslúžite. Bez ohľadu na váš vek, fyzickú kondíciu alebo aktuálnu hmotnosť môžete nakopnúť váš metabolizmus na spaľovanie tukov a zoštíhlieť za pomoci živín a prírodných minerálnych látok. Jednoducho, bez starostí, bez cvičenia, bez jojo efektu. A navyše si doprajete 3-krát denne vynikajúcu čokoládu. Znie to až neuveriteľné? Ako na to? Ráno, na obed a večer 30 minút pred jedlom 2 čokolády zapiť 3 deci vody. Toto musíte vydržať 6 týždňov, čiže musíme papať 7 dní v týždni, 6 čokolád denne a vydržať 6 týždňov. A potom sa nedostaví ani jojo efekt. Ako to funguje? Naše čokolády Silhouette obsahujú prírodnú vlákninu rozpustnú vo vode, ktorá absorbovaním vody vytvorí gelovú hmotu a zasíti vás. Vy sa normálne stravujete ako predtým. Sú ochutené stéviou a erytritolom, čiže neobsahujú žiaden cukor a nemajú takmer žiadne kalórie. Humínové látky telu dodajú potrebné živiny a tým vaše telo funguje správne. A keď prestanete čokoládky používať, jojo efekt sa nedostaví. Čokoláda je 70% kaká, má blahodárny vplyv na psychiku, robí lepšiu náladu, zvyšuje chuť do života. Aj tak si hovoríte, tomu neverím. Ani ja som neveril. Najlepšia je vlastná skúsenosť, potom uveríte. Na mojom príklade vám chcem ukázať, ako to fungovalo u mňa. Prvý mesiac, keď som začal v januári 2017, som začínal na hmotnosti 91,1 kg. Za mesiac som sa dostal na 88,6, čo je dole o minus 2,5 kg. Od februára do marca sa mi podarilo schudnúť ďalšie 2 kg a z marca do apríla necelé 0,3 kg. Na začiatku mája 8., keď som sa vážil, tak som mal už ďalších 2,4 kg dole. Takže za celkovo sa mi podarilo zísť o 7,2 kg a ako vidíte, išiel dole hlavne tuk. Z 20,9% obsahu tuku som zišiel na 18,2 a tu môžete vidieť, čo to pre mňa znamenalo. V páse som išiel dole minus 4 cm, v bokoch minus 3 cm, stehná 2,5 a hrudník 1,5 cm. Ale funguje to aj na ženách. To je Patricia, ktorá začala minulý rok, v roku 2016, takisto používať čokoládky a po 6 týždňoch sa jej podarilo schudnúť 10 kg. Nemáme však čokoládky iba na chudnutie, máme vynikajúce čokolády aj s inými veľmi zdravými súrovinami, napríklad horkú čokoládu s rakitníkom, horkú čokoládu s cesnakom. Ako vieme, cesnak je veľmi účinný antioxidant, ale čo je nepríjemné, je jeho chuť v ústach. Samozrejme máme aj vynikajúce mliečne čokolády, napríklad s malinami. Naša novinka je čokoláda s ganodermou. Ganoderma je stará, podľa starých čínskych spisov sa zmiňuje o tejto hube ako o lieku už z čias zaznamenanými pred 4000 rokmi.
Huba bola tak vzácna a pokladaná za výnimočne liečivú, že v starovekej Číne bola určená len pre cisársku rodinu. Ten, kto ju našiel, musel rejši, ako sa tejto hube hovorí, odovzdať u cisárskeho dvora. Kto to zatajil a neodovzdal, tak sa to trstalo smrťou. Podľa čínskej tradície bola často nazývaná božská huba nesmrteľnosti. Rejši môžeme postaviť v liečivosti ako kráľovnu na prvé miesto. V Európe sa jej liečivá sila doceňuje posledných asi 30 rokov. Táto huba obnovuje správnu funkciu buniek, funguje ako prevencia a podporná liečba pri nádoroch, výrazne pomáha pri alergiách, znižuje cholesterol, znižuje hladinu cukru v krvi, detoxikuje pečeň, pomáha pľúcam zbaviť sa hlienov, má antibakteriálne antioxidačné účinky, čistí nám cievy, podporuje našu imunitu, vyrovnáva tlak. Ďalšou veľmi zaujímavou čokoládou z jadierok z červeného hrozna. Tieto jadierka majú veľmi silný antioxidačný účinok, 20 krát väčší ako je vitamín E a dokonca 50 krát účinnejší ako vitamín C. Chránia kožné bunky pred voľnými radikálmi a zabraňujú starnutiu pokožky. Urýchľuje hojenie rán, zlepšujú stav poškodených ciev, podporujú rýchlu regeneráciu tkaniva, užitočné sú aj pri liečbe porúch pozornosti a chráni nervy a mozgové tkanivo pred oxidačnými útokmi, čím sa znižuje riziko vzniku demencie. Toto je všetko, veľmi pekne vám ďakujem. Prezentácie a video ďalších produktov, ako aj našej príležitosti HLBS nájdete na ďalších mojich videách. Kliknite na link dole alebo vpravo hore. Ďakujem a budeme sa počuť na ďalšej prezentácii.